Predstavujeme vám exkluzívnu a jedinečnú vilu, ktorá sa nachádza v južnej časti Tenerife, v najprestížnejšej lokalite priamo v srdci San Eugenio Alto. Táto exkluzívna vila má 4 elegantné spálne a 3 dizajnové kúpeľne. Tento jedinečný klenot v srdci San Eugenio Alto ponúka luxus, dizajn a maximálne pohodlie. Dominantou tejto luxusnej nehnuteľnosti je tento 16 metrov dlhý vyhrievaný bazén. Kompletne zariadená sauna, gym a samozrejme guest house. Súčasťou tejto pozoruhodnej nehnuteľnosti je i sauna a vnútorný ponorný bazén s hĺbkou až 2,2 metra. Na spodnom poschodí sa nachádza špičková moderná kuchyňa s otvoreným obývacím priestorom navrhnuté s maximálnym dôrazom na pohodlie, svetlo a luxusné povrchové úpravy. Po 3 rokoch dôkladného vývoja sa táto novopostavená rezidencia stala architektonickým klenotom. Každý detail bol starostlivo premyslený, navrhnutý a zrealizovaný pod vedením renomovaného dizajnéra, ktorý kombinuje estetickú krásu s funkčnou eleganciou. Nachádzame sa v spodnej časti vily, kde je luxusná garáž pre 6 aut. Ale tento priestor môžete využiť po svojom, buď ako domáce kino, herňu, alebo možno iba také miesto pre vás, kde budete relaxovať a oddychovať. Ak vás zaujala táto luxusná nehnuteľnosť, tak nás určite neváhajte kontaktovať. Všetky informácie nájdete na stránkach tenerifereal.com. Majte sa krásne.